Friendzone. Jael a jeho priatelia tak, ako ich nepoznáš. OK, here we go. Bože, daj mi silu. Drahí posluchači Dobrého rádia, ja vás vítam v dnešnej epizóde Friendzone, kde mám ďalšieho výborného hostia. Je to naozaj, ale teraz, že veľmi prekrásny mladý muž. Naozaj. Ale. Mám ťa predstaviť? Príchotník. No skús, ako mám predstaviť. Podľa mňa, ale teraz, keď to takto poviem, tak to najprv, že podľa mňa veľa ľudí nebude vedieť. Vladislav Jambor. to je do. Ale nie, tak to ľudia poznajú. No však kamaráti. Hej, a rodičia. No, tuším, aj mama ma to volá. Hej. Nie som si istý. Vladislav. Nie, ona ma volala asi Lacko. No. Tak došiel Lacko. a nie, došiel Lou. Yes, sir, Lou. Lucy Fear. Tak? Kamarát vymyslel takú halus, že čo vidí Laco? Strach. Aha, takže táto celá slovná hračka s Luciferom je takto, že čo vidí Laco? Strach. No akože to už potom z toho vzniklo len tak. Ja som si bol vedomý, že to Lucifer vlastne sa dá napísať aj nejako inak, keďže meno Lucifer asi bolo zabrané na Instagrame. Myslím si, že áno. To bol taký kreatívny twistík, ale potom sme v to vlastne objavili nejakú väčšiu hĺbku. Dobre, ja som teraz oveľa radšej, že to má takýto zmysel, ako to, čo som si myslel predtým. A čo si myslel predtým? Ja neviem, no tak všelijakú temnotu som si za tým predstavil. To by sedel. No. OK, ďakujem. No nie, prosím ťa pekne, ako sa máš? Super, som síce extrémne nevyspatý. Vlastne som spal po ceste z Prahy teraz do Bratislavy, ale inak fajn. Čo ty? Ja som strašne rád, že si prijal pozvanie. Hrozne ma to potešilo, keď som zistil, že naozaj si sa odhodlal a ty sa fakt, že rozhodol prísť len kvôli tomuto vlastne z tej Prahy sem. No, povedzme. Povedzme? Ale nie. Akože bolo to primárne a potešenie na mojej strane, inak ďakujem, vážim si to. To je akože, ja som bol akože neskutočne prekvapený, keď toto som sa dozvedel. Čiže fakt ti ďakujem. No a nič, okrem toho sa mám takže normálne. Takže teda tak sa začínam cítiť, že normálne. Tak to teraz hovorím ľuďom. Ty sa máš normálne? Vieš sa teraz, že máte normálny deň? Vieš čo, ja by som ešte iba nadväzal na to, že ty si teraz nejako ocenil, že som tu a ty ani netušíš, aký ja moment práve zažívam, že ty si pre mňa bol jak Justin Bieber alebo Taylor Swift. Že wow. A teraz som tu s tebou a proste rozprávam sa, že neviem. Tak to je veľmi Get vážne. a load of that. Wow. Tak toto je veľmi vážne. A toto, keď budem niekedy robiť tú výberovku, že best of, toto tam chcem. Dobre. Nemáš na čo. Oh man, no dobre, tak toto si akože, ukladám si to sem. Wow, no dobre, poďme na to. Normálny deň sme mali, normálny deň, ako vyzerá normálny deň u Lúho? Môžeme vlastne my dvaja mať normálny deň? Vieš, to je tá otázka. To je ďalšia otázka, no. No. Tak povedz mi, že ako to vyzerá, prosím ťa pekne. Akože ja mám teraz dosť normálne dni, keďže som si vlastne našiel 9 to 5 job. Takže normálne máš pevnú prácu. Hej. Takže tam proste každý deň sedím, 9 to 5, obviously. A potom v rámci možností sa snažím stíhať, čo sa dá. Či už to je cvičenie, alebo nejako venovať sa Instagramu, spolupráce, vieš, a takéto veci. A keď sa náhodou dá, tak aj hudbe. Hej? No. Čiže teraz tá hudba išla na takú štvrtú priečku? No, tretiu by som povedal, ale je to v rámci akože proste hobby. Že z toho, čo ma to baví najviac v týchto kategóriách, ale čo sa týka venovania času, tak je to na takej tej tretej prečke, no lebo však proste you gotta make a living. Chápem. Ale veľmi oceňujem, že si sa napríklad rozhodol ty aj vydať takouto cestou, že máš aj, povedal by som, že máš aj normálnu prácu a nie len, že sa rozhodol teda akože výsť po ceste influencera a tak. Napriek tomu, že podľa mňa ty si, že teraz celkom aj, že taký instagramový fenomén, podľa mňa. Aký si mal pocit, keď si zapol prvýkrát telefón? Ty kokos. No odchádzal som s tým, že som mal 1666 poetických. Wow. Veľmi poetických. A keď som prvýkrát videl telefón, tak som mal tuším, že 72. Tým, že poslednú informáciu, čo som mal, keďže tam, keď vieš, chodili bombšelky, tak oni vedeli trošku vonku, čo sa deje. Čiže zrovna mňa akože častokrát niečo líkovali, že vonku sa teba oné protesty píšu, a chceli ísť pred novú a také, že... Čo? No. Tam ľuďom dziglo, alebo čo, že kámo, ja som vypadol s tým, že som si myslel, že na vonku, že všetci nenávidia, že preto ma dali preč. No a
posledná informácia, čo som mal, tak bolo, že nejakých, že 40. Mhm. Toto mi hovorili. Potom som videl tých 72 a ja neviem, v rámci asi 2 týždňov to bolo nejakých 135 v píku. Takže 135 000 ľudí z 1600 je akože extra. Wow. No, Odpísal neviem, si na no. každú správu? To sa nedá, že? To ešte doteraz, akože keď sa aj že snažím niekomu že odpísať, tak myslím si, že mu skôr tým robím disservice, alebo jak to povedať, proste, že mu tým viac ublížim, ako pomôžem, lebo ako náhle niekomu odpíšeš, tak on si chce písať viacej a ďalej a pokračuje. Lenže keď takto odpíšem 10 ľuďom, dajme tomu, vieš, každý deň alebo čo, tak už potom ten generál sa ti iba zvyšuje a každý chce viac a viac rozvíjať tú konverzáciu a není sú stratení v tom momente, kým sú v requestoch, lebo vtedy to vieš otvoriť a akože nereagovať a takto, ale ako náhle sú generál, tak vtedy sú už stratení. Že to už väčšinou nikdy neodpíšem. A nie preto, že by som akože, vieš, nechcel, ja to robím rád, ale Je toho veľa. to sa nedá, vieš. 9 to 5, posilka, potom tam, hento, toto. Vieš, ja niekedy pracovné veci odpisujem, že po 5 dňoch, alebo že, vieš, kamarátom, rodine, tak nedá sa. No jasné, úplne chápem. Úplne ti Ale ty rozumiem. si musel mať tiež akože celkom teraz zaujímavé toto trošku. Áno, ty si mi to vlastne písal, že fúha, že nechcel by som mať dneska, keď som sa vlastne vrátil na sociálne siete, tak áno, tak si mi vlastne, ty si bol jeden z prvých ľudí, čo mi napísal, teda tak, že som si to že všimol a povedal som si, áno, toto idem otvoriť, túto správu. Lebo ich bolo naozaj že brutálne veľa a ja som stále nevedel, že ktorých sa mám báť a ktorých sa nemám veľmi báť. Potom som zistil, že však to je môj telefón, tak sa nebudem báť žiadnej, ale... Dobre. ešte stále to môžem vypnúť ja, takže... No nie, ale ty si mi napísal, že no, že to musí byť, keby si sa vrátil z Love Islandu, tak som sa zasmial na tom, lebo bolo toho celkom veľa, ale predpokladám, že to nemohlo byť akože v takej vlne, ako ty si to musel zažiť, že to muselo byť akože podľa mňa, že brutálny šok, keď si sa vrátil, že z ostrova lásky, potom si prišiel do ostrov Láska. Peštanám, Astrigule motika. A potom si prišiel do normálneho života, tak to muselo byť podľa mňa, že neskutočné, čo tebe sa muselo akože začať vlastne, že ako keby z ničoho nič diať. No, akože miestami to až nebolo ani úplne najľahšie zvládať, aj keď som bol na ako keby tej peknej strane spektra. Nevyšiel som s tým, že by ma niekto nejako extra hejtil, vlastne skoro vôbec. Teraz sa ma pýtali v jednom rozhovore, že aký najhorší komentár som dostal a ja pozerám, že čo ja nedostávam moc zlé komentáre. Takže reálne jediné, čo ma napadá je, že keď som napríklad bol že v Teleráne alebo v tej snídaní s Novou a tam ľudia akože nadávali, že to obviously bol playback alebo tak, ale akože tak ale to není urážka, vieš, ja viem, že to bolo hrozné. To je také, že áno, dobre si videl. Ja si tam vždycky pýtam playback napríklad, lebo ja sa strašne toho bojím, že poprvé je to hrozne skoro ráno. No. Ja sa veľmi bojím akože spievať takto, že spievať úplne live tak skoro ráno na kameru je podľa mňa akože... Pekielko celkom, je to veľký strach. Je to naozaj veľký strach a tam ešte človek aj nedostane také tie odposluchy do ucha. Čiže naozaj nie si úplne istý, ako to všetko vypáli. No jasné. Čiže dobre, takže ty si vlastne nedostával také akože nejaké... Keď tak som našiel jedného takého pána, spamätám, čo bol strašne zábavný. On mi v jednej správe bol taký, že super, dobre si urobil, že si ju nehal, nezaslúži sa, nezaslúži si ťa, neviem čo. A v ďalšej správe, že ty sráč jeden, toto si z Nitry, takto nás reprezentuješ. Úplne ambivalent. Zbláznil sa. Že proste, čo správa, tak to iný človek, aký písal. To bolo akože super, no. Ale inak, fakt akože nič také. Že vôbec. No dobre, ale ty sa potom ako keby rozhodol dosť skoro na to, alebo že ako to celé skončilo, že si povedal, že pôjdem bývať do Česka. A to si povedal práve kvôli tomu, že tuto si cítil nejaký veľký tlak, lebo ja mám práve pocit, že v Čechách ten Love Island a tieto veci riešia ľudia o to viac. Oveľa viac, no. Tam je to akože aj tak, že čo sa týka toho, jak to, že spoznávajú ťa, alebo proste aj médiá sú, vieš, bulvár je oveľa akože prísnejší v Česku ako tu na Slovensku. Že tam je to fakt taký trošku až Hollywoodik, hej, že proste teraz rovna sme boli vonku a kamarát jeden taký z produkcie mi hovorí, že dávaj si bacha, že hen tam v tom, neviem čo to bolo, vane alebo čo, že akože majú papierové okná a takto, ale že sledujú nás a čakajú, kedy niekto spraví nejakú blbosť. Nie. No akože filmu, no. To je moc. A hej no, akože tam sú také, že miesta, že akcie, podujatia alebo nejaké bary a tak, kde ako keby asi teda chodia ľudia, čo kúkajú Love Island, taká tá cieľovka a v
stalo sa mi napríklad, že som bol proste v jednom bare a 100 ľudí za mnou prišlo za tú noc, že proste chceš odfotiť alebo niečo. Takže tam to riešia oveľa viac. Yes, určite. Ale napriek tomu sa ti tam býva lepšie. Tak vieš, nikto za mnou nechodí, ale nehovorí mi, že ty debil, čo si tam predvádzal, väčšinou sú takí, že veľmi milí tí ľudia a práve, že fakt pekné komplimenty dostávam, takže nemá sa mi čo asi na tom nepáčiť. Hej, rozumiem. Chápeš. Napríklad jedna z najčastejších vecí, čo počúvam, a to ma najviac hreje pri srdci, je, že a ja sa až divím, že ako keby všetci, ak hovoria univerzálne to isté, že proste, a teraz nechcem akože sa tým nejako že povyšovať alebo niečo, že myslím si, že nás tam bolo 90% proste úplne v pohode a možno na tom obraze to vyznelo proste blbo, ale najčastejšie vec, čo počúvame, že si tam bol akože jediný normálny alebo niečo také a že aj naživo, že som vieš taký, že v pohode, že čakajú ako keby ľudia, že prídem a budem sa nejako cítiť alebo niečo. A mne to príde zvláštne, že takto ľudia ako keby majú zaškatulkovaných tých ostatných účastníkov. Ja neviem, či sa tí ostatní účastníci, vieš, možno aj z iných shows alebo sezón tak správajú, ale ja neviem, ja sa snažím byť proste vždycky tak pokorný, ako viem. To je veľmi super a veľmi ti akože držím palce, aby ti to vydržalo toto, lebo je to všelijaké. Ale to je podľa mňa, vieš, súčasť tej skúšky, že OK, kvázi dostať, čo chceš alebo čo a potom, aby ti z toho neruplo. No, presne. Ja si myslím, že u mňa sa to potom začalo tak preklapať na to druhé a prestal som byť ja sám sebou a no a tam sa to potom vlastne sa mi to dostalo naspäť, čiže veľmi ti držím palce v tom, aby si si toto udržal, lebo aj pre teba to podľa mňa bude hrozne ako keby napomocné práve v tom, že budeš sa vedieť vždycky tak slobodne nadýchnuť a povedať si, však vedia, viem, kto som a je to, v tomto je to akože brutál. No ale dobre, bývaš tam nielen ty, totiž teda ty bývaš tak, že bývaš s tvojimi zvyšnými kamarátmi. Vy ste si presunuli kúsok vily aj do Prahy. Ale pokračuj, ešte tam mám aj ohnisko nabite, čo nám tam... Ne, nemáte. No ale fakt. Akože, nie, je to konečne, ale vyzerá to totálne ako ohnisko. Wow. Ale že totálne. A ten byt vlastne máme od Honzovej maminy. Takže ešte aj toto je prepojené. Takže počkaj, že ty si tam, môžem povedať, s Chrisom a s Majkou. Áno. Hej? To môžem povedať. Áno, jasné. Nie je to tajné. Není to tajné. To sa asi dá byť tajné, keď ste tam takto, že... No, nie. Však... Aha. Nie je to vôbec tajné. Vôbec tajné. Nie je to vôbec tajné. OK. No, toto je, prosím ťa, aký život tam? Že necítiš sa ako také tretie koleso? Ale hej, v pohode, zvykam si. Čo budem, vieš, ako... Tak vyšiel som sám, tak už si hovorím, tak poďme to už úplne pušnúť, vieš. Hej, že úplne? Áno. Oni to vlastne vyhrali však? Áno. Je tam cítiť ten finančný rozdiel medzi tebou a nimi? Že majú tam tých... Vieš čo, ani nie. Chris mi raz vyčítal, že bola u nás Natálie Smutná, Stiflerová mama. A bola taká, či si môže spraviť čaj. A že však, jasné, sprav si. Tak si spravila čaj zo sáčku. A Chris mi na druhý deň vyčítal, že kde je ten čaj. Čo? Takže neúplne cítim finančné rozdiely. Wow. Ale ne, akože v pohode, však to bolo také zábavné. Proste Majka asi fakt mala chuť na čaj a Chris chcel byť, jak to povedať? Gentleman. Mental gen, hej. Mental. a je to akože, není to tam také už, ako to aj na tej vile, hej, že není to tam... Čo myslíš? Že už máte taký normálny život. Že Chris bol pre teba taký človek, s ktorým si vedel akože... No, on bol napríklad jediný, ktorému som povedal, že odchádzam. On jediný to vedel. A ešte, ak som to už začal hovoriť, tak on bol taký, že Lou, nedelaj to, ty seš blbec, přestaň. No, takže... Ale hej, super. Tak to je akože super. Akože mám ich rád. Áno? Hej, prirastli mi trošku k srdiečku. Takto. Srdiečku. To je brutál. Ja akože úplne si to neviem predstaviť, že aké to musí byť. Ja si to predstavím trochu, ako sú všetky také tie veci ako Likehouse a tak, ale podľa mňa vy ste oveľa viac normálni ľudia, ako sú v takýchto konceptoch. Inak ten Likehouse sa to nevidel. A som aj nevedel, že niečo také existuje. Že aj predtým, než som išiel do Lavelandu, tak ja som akože vôbec nesledoval nejako influencerov a takéto veci, že vôbec. Takže... Ani počas toho, lebo ty si už robil hudbu. Ja dokonca mám pocit, že ešte dávno predtým, ako som ťa zaregistroval v tejto show, tak som ťa zaregistroval už práve skrz tú hudbu.
lebo máme spoločnú kamarátku, ktorá tiež býva v Prahe, takú Peťu. A ona myslím, že zdieľala tvoju hudbu. Áno, však ona sa mi starala o Instagram, keď som tam bol. Aha, no. No. Prípade, OK, tak to už je úplne takto. A dokonca neviem, či ona niekedy nehovorila, že ste sa aj akože vy dvaja... My sme kamoši. Že ste sa... že ste sa stretli a že si pohodia takto. No, ja som niečo také z Marí. Z Marí. No, môže byť. No každopádne, akože, ale prejdeme k tej hudbe. Na to som aj vlastne chcel nadviazať, že tam si Lou. Áno. A povedz mi, prosím ťa, tomu trochu viac. Mám teda pesničku Schýza. Aha. Potom ale ešte bola jedna pesnička, ktorá už bola vonku. To bola... To bolo dievčenské prídavné meno. Andromeda? Áno, Andromeda. Áno. Tu si vlastne spieval aj tam. Nie, tu som nespieval tam. Spieval aj tam. Tam som spieval tú, čo som reálne tam zložil pre ňu. No. Potom... To bolo úplne až tak? To bolo úplne reálne. To vôbec nebolo, že by ma nejako pušla produkcia, proste ja som išiel som si zabehať a našiel som také fakt krásne akože duny piesočné a stretol som tam asi 3 ľudí a jeden z tých 3 tam mal reprák a proste niečo počúval a ja som tedy chytil akože melódiu, čo mi zapáčila a vtedy som si tak nejako začal ho proste spievať v hlave. Poznáš si veľmi dobre. No a zložil som 8 veršov nejako narýchlo a vieš, ale ja som nemal mobil, ja som nemal nič. Ja som bol taký, že kokos Forrest Gump 300 km rýchlosť, na hotel som utekal, nech si to zapíšem, nech to nezabudnem. A celý čas som si to opakoval v hlave. Wow. Tak som utekal na hotel, zapísal som si ten text a potom v noci jak som sa zobudil, tak som vlastne bol taký, že počkaj, ja som zabudol melódiu. Tak som potom pol dňa sa snažil zase prísť na to naspäť, že aká bola tá melódia. No a potom vlastne došiel nejaký režisér a že počuj, že zložil som niečo pre tú Adrianu a on taký, že no tak ukáž čo a bol taký, že padne internet. A padol. Myslím si, že padol. Ale toto bolo naozaj, a takže toto bolo... To bolo úplne genuine. Že úplne, že to bolo tak, že ty si už odtiaľ teda vypadol, už si bol na tom hoteli, čakačky na cestu domov. No ja som išiel že na letisko a 10 minút pred letiskom mi dali telefón, že no, počuj, možno by sme si ťa tu nehali. Nie je to isté, ale môžeme skúsiť. Že... Áno, lebo po Československu sa dejú protesty brutálne, že vráte nám Lua do telky. Yes. To ti povedal? Nie, čo si. On mi povedal, že nemôžeš vedieť, čo sa vonku deje, lebo by ťa to zmenilo. Takže nie, že spravíš nejakú blbosť. A ja som to iba taký, okay. To je veľmi múdre. No blbosť. To je veľmi múdre. No. No dobre, takže ty si teda potom normálne, že tam zložil túto pesničku. Ona je už vonku. Ale ona není. Nikdy to nechceš... Ale vieš čo, nie je to také, že by som teraz kvôli nej nechcel, alebo čo, práve že... Len tam sa stalo to, že ja potom vlastne, ak som to predvádzal v úvodzovkách na tom balkóne, čo bolo katastrofálne, tak ja som ju nahrával na hotelovej izbe, kde sme rozobrali gauč a proste sme, vieš, akože nejako snažili vytvoriť také homemade štúdiko a proste nahrávali sme to akože 6 hodín, ale čistého času tak 10 minút, lebo tým, aký sme mali ten setup, to bolo také, že nahrali sme, pol hodinu sme čakali, posielali na feedback a že čo z toho bude. Čiže to bolo strašne málo. A ten podklad, čo som dostal, čo robil vlastne môj kamarát dobrý, kľudne povedz jeho meno. Doel, umelecké meno, takže shoutout Doelovi. Pozdravujeme. Ale teda Dodo Mikulášik. No a on to nevedel za tú chvíľu, čo na to mal tiež asi deň, alebo čo, ako keby spracovať tak, jak som to mal ja v hlave, tú melódiu, čiže ja som to dostal a pre mňa to bolo v podstate úplne nové. Vieš, a preto keď, vieš, prvýkrát počuješ beat, ktorý ti ani na prvú úplne, vieš, nesadol a zrazu to musíš celé nejako prešpekulovať, tak preto to aj tak znelo, jak to znelo. Chápem. No a potom, neviem, iba som sa k tomu nejako nedostal, to som proste prioritizovať? Neviem. Uprednostniť. Áno. Iné treky. Áno, iné treky. Ale rád by som to niekedy dokončil. Myslím si, že tak, jak som to mal originál v hlave, to malo ešte väčší potenciál, ako sa to možno mohlo zdať. Respektíve tam sa to nezdalo asi ako na žiadny potenciál tým, jak som to predviedol, ale potom. No dobre, ale tak teraz si, že podľa mňa, že v meste, ktoré dosť žije hudbou a máš ty podľa mňa aj vďaka tomu, že takto všetci už tam že navnímali a podľa mňa, že kam dojdeš, tak tam ťa podľa mňa, že polka ľudí môže aj že nejakým spôsobom registrovať. Že práve tam si nepocítil takéto, že teraz sa to oplatí zabrať práve v tej hudbe a ísť do toho úplne naplno, keď ťa to tak najviac baví? Lebo... Vieš čo,
Akože hej, len podľa mňa celkovo hudba není moc vec, ktorá sa dá robiť sám. Vieš, že proste vždy na to potrebuješ niekde niekoho, niečo, To ti vieš. rozumiem. No. A v tomto som napríklad zatiaľ asi nemal úplne šťastie, lebo som, že fakt, že sám vieš, že ja si robím proste Žiadne sám aj... vydavateľstvo ti neprišlo za tebou, že OK, Ale- že... Akože hej, však aj teraz som nejako v riešení takýchto vecí, ale som taký, vieš, veľmi opatrný v týchto veciach. No jasné. Lebo na druhú stranu, ako keby... Že vieš, chcem vedieť, s kým budem pracovať, než sa s mu podpíšem, že som tvoj na 7 rokov, napríklad. To chápem. No. Ale Lou bude pokračovať ako interpret. Dúfam. Aj mne si poslal nejaké veci, čo k tomu sa ešte potom môžeme dostať aj mimo OK, na obede. záznam. Áno, napríklad. Takže ja verím tomu, že ty by si akože mal podľa mňa pokračovať. Kámo, od mojej Taylor Swift si to veľmi cením. Wow, toto je extrém. Toto je akože brutál. Toto, keby mi niekto povie pred Love Islandom, že toto sa raz bude diať, tak som taký, že čo? Fakt? Šibe ti? Toto je My, keď sme tam išli s tou Petrou a bavili sme sa nejako, že čo a tak sme boli takí, že kokos, mohli by sme aspoň, že 20,000 followerov mať, že to bude náš goal. Teraz je 120. Všade, kam dojdeš, ťa poznajú. Ale akože, chápeš, nie, to človek nečaká, proste sa nedá čakať. Aj taký iný svet, nie? No. Úplne. No. Že z Nitry proste... Ježiš, to je najväčšia halus. Ja som vôbec nepoznal Česko predtým nejako. Mhm. Teraz mám pocit, že jak som proste, vieš, vonku, zrazu sa pohybujem v tejto scéne a ako keby takejto neviem, influencersko, neviem akej. Mhm. A tak mi príde, že už všetko pomaličky spoznávam, že už sa orientujem a že iba keby ďalšiu dedinu som našiel, že strašne malé Československo. Ale že fakt, že extrémne malé. Extrémne malé, že No. ako ti to príde úplne nedostupné, keď si na tej druhej strane, Áno. tak ti to príde vlastne absolútne normálne, keď už si tam. Hej, že nič proste, že čo večierok, tak prídeš a polovicu ľudí proste poznáš. Poznáš a úplne je to také, že ja som sa niekedy potom až strácal v takom tom, že jak to môžu všetci tak riešiť, čak je to vlastne úplná normálka, že Hej. len došla nejaká skupinka nejakých ľudí a, No že, jasné. a že nič. Hej. Ale pritom je to asi, že keď sa nad tým zamyslím tak spätne, presne ako si povedal, že možno fakt 3 roky dozadu by som bol z toho ešte úplne, že taký vlastne totálne mimo, že jak je to možné, že tí ľudia sú že kto to je? Áno. No a tak, čiže Filie. povedz mi prosím ťa ešte takto, predtým ako budeme končiť, lebo už pomaličky, ale isto budeme končiť. Mne sa aj zdalo, že už nejako dlho. Že už sme strašne Ale dlho, ale akože mňa to strašne baví. Ale sa s nechceš, tebou viem sa. rozprávať. Prepáč mi, kamarát, už budeme končiť. 5 minút? Dobre. To je ešte dobré. Dobre, riaditeľstvo nám povedalo, že ešte máme 5 minút. Dobre, OK. Píšte nám. Píšte nám. Povedz mi prosím ťa, ako to ty vidíš do svojej budúcnosti? Plánuješ sa, dneska som videl tvoju storku, kde si hovoril, že už sa asi neplánuješ vrátiť naspäť na Slovensko a sa týka bývania, ale... To bol vtípek. To bol vtípek. Takže môže sa to stať, že sa ešte vrátiš naspäť sem? Ešte, môže, tak asi život je nevyspytateľný. Aktuálne tam mám prácu. Si grafik, že? No, grafik, animátor, To je brutál. neviem. Keď sa niekto ma spýta, že aká je moja rola v práci, tak neviem na to úplne odpovedať, lebo proste ja som taký, že Jack of all trades, master of none. Čo? Počkaj, poznáš to, nie? Nie. Nie. Proste, že tým, jak som ja študoval vizuálne efekty a predtým animovanú tvorbu, a my sme tam mali vždycky výstup, že animovaný film. Čiže ty si na tom filme robil strih, režiu, kameru, grade, scenár, zvuk, proste všetko, čo sa na filme dá robiť, každú zložku si zastupoval ty. Čiže preto ako keby by default v podstate všetko viem do nejakej úrovne ako keby spraviť, ale není som, že majster ako keby v ničom z toho. Čo... Ale napríklad videoklipy, že tam by si to vedel úplne ukočírovať. No však ja som si aj robil takto svoj prvý úplne, že celý. No tak točiť sa ešte neviem, to by som chcel, že nejako extendnúť ruku a... Ale to je dobré, to je, akože to je, wow, to je extrém. Takže aj v tomto by si chcel, že ďalej pokračovať, že baví ťa toto aj. Spájať vizuál s audiom by som povedal, že jedna z najobľúbenejších mojich aktivít. Že proste spraviť si, že
pôvodne, než som začal robiť hudbu, som chcel byť ten, čo robí tie klipy. A Aha. potom som zrazu bol taký, že kokos, však ja môžem možno oboje. Že čo? No, že čo? Ale nie, veď to je, No. akože to je perfektné. Ty si strašne šikovný človek. Ale naozaj, Ďakujem, veď to je akože brutálske, čo mi tu rozprávaš. No dobre, takže zatiaľ to teda vidíš takto, ale možno sa stane aj, že bude aj nejaká loop production, kde budeš Ludaction. Ludaction. To znie ako, Ludacris. no, alebo nejaká erotická pomôcka. Oh man. Super. No dobre, perfektné. S týmto budeme pomaly, ale isto vlastne končiť. Ale ja mám takú Alebo otázku, začínať. tu dávam každému môjmu hostovi vo friendzone, tým, že je to friendzone, tak sa ich spýtam, že čo by malo obsahovať dobré kamarátstvo? Takéto naozajstné. Kokos, pre mňa asi, ja sa snažím byť aspoň taký, že aj keď viem, že mám kopec chýb a častokrát ich ako keby robím, aplikujem a tých ľudí to nejako, vieš, akože nasere, whatever, tak stojím si za tým, že chcem, aby vedeli, že keď ale príde ten najväčší time of need a zavolajú mi, že proste teraz používam unokartičku, že potrebujem ťa kamarát, proste prídem aj cez mŕtvoly. Alebo prísť zakopať mŕtvolu. For that matter. Takže cítiš to tak, že teraz máš menej času na svojich takých ľudí, na ktorých Vieš, to by som nepovedal, že je teraz nejako spojené s týmto, tak celkovo proste, že občas viem v niektorých veci, vieš, byť napríklad selfish alebo niečo také a ja som si toho vedomý, ale zároveň sa považujem za toho, ktorý proste, keď fakt, že je to treba, tak proste sakra dojde a to isté si vážime, aj keď je opačne. To je krásne. Takže tak. Wow. Bodaj by, čo ja vidím ako dobré kamarátstvo? No ja si teraz v prvom rade naozaj veľmi vážim úprimnosť a už to tak do budúcna naozaj, že budem chcieť v mojom dokonca aj týme s chalanmi, s ktorými chcem, že veľmi dobre fungovať po tej biznisovej stránke, tak je pre mňa možno o to dôležitejšie s nimi fungovať po tej kamarátskej rovine a naozaj chcem, aby sme boli ľudia, ktorí sú radi, že sú spolu. Takže sme si aj stanovili také, že si budeme dávať 1 alebo 2-krát do mesiaca také, že si sadneme všetci spolu a povieme si proste tak, ako to je, nejaké veci, ktoré sa nám proste nepáčia, ktoré môžeme zlepšiť a budeme si proste dávať takéto akože úprimné feedbacky na plné ústa. To je super, čo hovoríš toto. No, ja som za to akože mega vďačný, pretože viem, že v mojej minulosti to na tom upadlo a ja celý sám, lebo možno keby som počul veci inak a teraz ale je aj pravda, že už mám čistú hlavu, čiže viem na to aj možno inak reflektovať a viem s tým inak narábať, ale tá úprimnosť je pre mňa mega dôležitá. Dobre, drahí poslucháči, rozlučujeme sa s vami, prajeme vám pekný zvyšok tohto piatkového dňa a strašne som ti, Lu, ešte raz vďačný za to, že si prijal pozvanie. Ešte raz ti chcem povedať, si brutálne šikovný, pokračuj v tej hudbe, tomu si ešte sadneme aj my, možno budete počuť aj niečo také, kde bude aj Lu, aj Jael. To je bolo super. Brutálne. No a... Píšte do komentu, či to chcete. Áno. Nech nemôže vycúvať. Píšte všade. Áno, nech nemôže vycúvať. A nič, pekný víkend a Lu, chce sa rozlúčiť, povedz niečo. Ďakujem za pozvanie, bolo mi neskutočnou cťou, prajem pekný víkend a neožierajte sa. Tak. Wow, brutálne. Ďakujem ti, kamarát. Ja ďakujem.